Zaklesá aj tlak. Dobre, teraz mi to tuto chytíš. Budeš to pevne držať, ale pevne. Pevne, dobre? Pevne, sestra. Čelo. Krváca to. Vicky, poriadne to drž. Chyťte mi to, drž. Daj sem. Dobre, dobre. OK, OK, mám to. Hej, čo je, čo je? Si v poriadku? Toto je primitívna vec. Som v poriadku. Ale vieš čo? Nie, nie som v poriadku. Lebo moje priateľky chceli žiť a sú mŕtve. A my tu zachraňujeme niekoho, kto ani žiť nechcel. A keď ho zachránime, tak to možno urobiť znova, takže... Na sále. Dobre, dobre, dosť. Zachraňujeme tu každého, kto potrebuje zachrániť. A takéto reči nechcem na tejto sále počuť. Takže buď si lekárka, alebo nie si. Rozhodni sa. Rebeka. Čo je? Čo je? Starám sa o ňu rovnako ako ty, akurát trochu inak. Takže odchádzaš alebo ostávaš, ale keď odídeš, tak už sa nevracaj. Fíha, Rebeka, kde sa toto v tebe berie? Ospravedlňujem sa, máte pravdu. Ešte nejaké reči? Nie. Ďakujem.